Zdravím ťa pri tomto videu a v dnešnom videu si povieme niečo o tom, ako fungujú novodobí šmejdi. Žiadne hrnce, teraz to funguje absolútne ináč. Prvá firma, táto firma ponúka Omega 3D Max kyseliny. Mám od svojho zdroja informácie, že vraj volajú ľuďom, že na základe telefonátu posielajú ľuďom tieto tabletky na splátky. Vidíte, 11 eur mesačne, takže si to vyrátajte, že keď máte, neviem, tam niekto platí 8 eur, niekto takto, to máte 80 eur a viac za rok. To je, čo je to 80 eur, hej? Ale keď chcete omega mastné kyseliny, tak sú za prvé aj lacnejšie a za druhé môžete jesť napríklad ryby a iné potraviny, ktoré obsahujú tieto užitočné veci. Nemusíte si kvôli tomu tabletky kupovať. No a čo sa týka tých telefonátov, tak bola informácia, že prišiel človek a ten vraví, že to je pre jeho otca a že jeho otec je už dávno mŕtvý. Takže ja neviem, ak volajú do záhrobia, ja chcem tiež také číslo. Ja by som sa tiež tam rád dovolal, že ako sa majú. Podľa mňa sú to proste čisté namotávky. Ďalšia taká firma na Slovensku je parfémy France a tu máte parfémy za 70 eur, hej. A s týmto istým zložením, napríklad táto hlava, hej, mandarinka, hruška, melón, broskňa, tak je tu napríklad Brilliance za 25 eur, hej. Okrem toho táto stránka má iba dámske vône, kde sú tieto 4 parfémy, a pánske vône, kde sú len 2 parfémy. A to je všetko. Verte tomu, toto je prehnaná cena, to môže byť čapované. Neviete, čo to je. Podľa mňa je to čistý klam. Ako zarobiť na ženách, vieš. Ďalšia firma sa volá Axim Re, ktorá takisto napríklad ako Tarsago, alebo teda Ridges Digest Weber. Ridges Digest Weber to robil tak, že posielal ľuďom veci, väčšinou dôchodcov, oni sú vždy vyberajú dôchodcov, zameriavajú sa na dôchodcov a posielajú im veci proste bez toho, aby si ich objednali. A napríklad, že príde vám škatulka, vieš, zadarmo a vo vnútri je šek, ktorý treba zaplatiť a ktorý potom môžu od vás vymáhať. A takisto to robí aj Axim Re, proste takto na blink posiela. Samozrejme, tí ľudia musia mať databázu voláku, aby vedeli, kto sú tí starší ľudia a komu to majú posielať. A posielajú to tak, proste takto na blink, že viete, tí ľudia nevedia, čo im prišlo, vyzerá to zadarmo, toto. A takto to robia noví šmejdi, že aby to vyzeralo zadarmo a potom to treba zaplatiť. A tí starší ľudia sa aj boja, tak to radšej zaplatia, aby nemali opletačky. Niekedy proste sú tam nejaký papier, tam sa opíšeš, ako napríklad na tieto Omega bývali papiere. To ste podpísali a už vám to chodilo každý mesiac. Zaplať. Niekto si myslí, že mu to pomáha. Čo sa týka akože zdravej výživy a zdravého životného štýlu, kľudne, opýtaj sa ma. Môžeme sa o tom podebatovať, ale toto sú odrby. Ako zarábať na starých ľuďoch. Takže takto to dneska funguje. A tu nám máte napríklad, že ochrana osobných údajov po novom. Hej? A keď si to tu rozkliknete, tak teraz budem citovať. Priamo na základe uzatvorenej zmluvy a vášho súhlasu, to asi pri registrácii, sme oprávnení poskytovať vaše osobné údaje našim zmluvným partnerom, prípade aj v iných krajinách EÚ. Chápeš? A vy sa zrazu čudujete, že vám volajú bambusové ponožky, merači tlaku a ďalšie debiliny. Pretože stačí sa niekde registrovať a tí ľudia proste s tým nakladajú, ako s nejakým majetkom, už to predávajú, databázy,
potom vám kaďaký chuj piča vyvoláva. Takže takto, takto to dneska funguje. Už nehrnce, ne toto, možno ešte nejaký sú, ale teraz toto je nová stratégia šmejderov. Ďakujem za pozornosť.